Jeseň. Pre niektorých najobľúbenejšie a pre iných menej obľúbené ročné obdobie. Na dedinách a v mestách je už jeseň v plnom prúde a okázala sa v tých najkrajších farbách a odtieňoch. Obdobie vhodné na romantické prechádzky a cyklistiku. Teplé slnečné lúče spoza mraku vykuknú málokedy, pretože počas jesene sa príroda pripravuje na tuhú zimu. Na jeseň sú ulice a cesty plné pestrofarebného lístia zo stromov a chladný jesenný vietor ich rozfúkuje po celej dedine. Preto využite toto čarovné obdobie a objavte nepoznané zákutia a farby prírody.